Prajem vám pekný večer, priatelia. Dneska je štvrtok, viete, že máme nový termín technických webinárov, už presunutých z nedele. Moje meno je František Solár. Dneska sa budeme zaoberať aktuálnymi témami, ktoré rezonujú v našej spoločnosti SkyV Kapitála. Samozrejme aj nejaké novosti mám z holdingu. Predtým, ako by som začal, by som vás chcel poprosiť, dajte mi spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. To malo jedna osoba počuje, no už dvaja. No dobre, tak myslím, že všetko je v poriadku. Ja sa ospravedlňujem, dnes som mal taký zájazdový deň, do obeda som bol tuto nedaleko v zahraničí na jednom dôležitom jednaní a po obede potom sme jednali s kolegami na ministerstve zahraničných vecí. Bolo to veľmi dôležité jednanie, kvôli tomu som musel sa odhlásiť aj z tej návštevy Talianska. Viete, že som hovoril, že máme letieť do Milana spolu so Sergejom a s Alexom, no ale máme správy od nich, čo je dôležité. Budem o tom dneska hovoriť. Poďme postupne k tým veciam, ktoré sa udiali, respektíve do veľmi blízkej budúcnosti. Aby som sa trošku chcel prizastaviť pri tom školení, tréningu, ktoré prebehlo vo Varne, v Bulharsku. Viete, že potom ja som odletel do Sofie, kde tiež bolo rokovanie s bývalým ministrom dopravy. Mimochodom mu už odišli všetky materiály. A v stredu, minulý týždeň, sme rokovali s poslancami Národnej rady, respektíve parlamentu Bulharskej republiky, tak pevne verím, že dostaneme nejaké kladné stanovisko. Mimochodom, čo sme jednali s primátorom Burgasu, tak prišlo veľmi pozitívne také hodnotenie toho jednania z ich strany. Čiže sme potom dohodli ďalšie kroky. Veľmi dôležité je, že v Burgase prijavili veľký záujem o spoluprácu, veľký záujem o to, aby sa tam technológia v krátkej budúcnosti mohla realizovať. No teraz späť k tej Varne. Viete, že sme tam absolvovali dvojdňové školenie s pánom Galatom. Vzniklo veľa otázok po školení. Družne sa debatovalo každý večer po týchto školeniach, tak sme po dohovore s pánom Galatom sa dohodli zorganizovať taký, by som povedal, dodatočný tréning, nakoľko to bolo celkom silné školenie a bolo tam veľa nových vecí. Také dodatočný tréning, objasnenie otázok, takú diskusiu, cez mikrofón, bude to taký, by som povedal, priamy režim toho tréningu, priame režírovanie, čiže tam sa budete môcť prihlasovať. Tieto tréningy budú dva alebo také dodatočné školenia, vysvetlenie si pozícií, vysvetlenie si konkrétnych úloh, vysvetlenie otázok, ktoré vznikli po tomto školení 5. a 12. júla. Čiže 5. a 12. júla začiatok bude v obidvoch dňoch o 10. hodine. Link na účasť na tomto doškolenia, na tomto dodatočnom tréningu dostanete do svojich kabinetov, ale tohto dodatočného tréningu a školenia sa budú môcť zúčastniť samozrejme tí lídri, tí vedúci skupín alebo tí klienti, ktorí sa zúčastnili priamo na tom školení.
vo Varne, čiže máte sa na čo tešiť. No a pre tých klientov, ktorí boli prihlásení cez internet, viete, že prvý deň toho školenia tam boli problémy s internetom. Samozrejme, tí sa budú môcť pripojiť, ale len tí, ktorí majú podpísaný ten kontrakt. Čiže to je potrebné vedieť, že do dodatočného školenia sa zúčastňujú tí klienti, ktorí sa osobne zúčastnili vo Varne, aj tí, ktorí boli pripojení cez internet, ktorí podpísali kontrakt s pánom Galatom. No a z toho dôvodu, že ten prvý deň boli problémy s internetom, čo samozrejme nebola naša chyba, tak tí klienti, ktorí boli pripojení cez internet, tak dostanú naspäť do osobných kabinetov s tým 10-15% z tej sumy, ktorú zaplatili. Myslím, že to bolo 190 dolárov, tak z toho 10-15% sa im pripíše naspäť na účet osobných kabinetov, a potom tie peniaze si budú môcť využiť na iné veci. Čiže ešte raz pripomínam, 5. 12. a 12. júla taký tréning dodatočný, doškolenie, objasnenie otázok, ktoré vznikli s pánom Galatom, bude také interaktívne, cez mikrofón, každý sa bude môcť prihlásiť do diskusie, povedať si otázky a tak ďalej. Linky v týchto dňoch, dnes, možno pondelok, na túto diskusiu, na ten dodatočný tréning sa objavia. Čo by som chcel ešte o tomto povedať? Samozrejme, vystane za každým tá hlavná otázka, prečo sú spoločnosťou organizované tieto tréningy, tieto školenia. Ja som už nieraz hovoril, že postupne sa mení princíp našej práce. Máte tu aj pred sebou vyobrazené World Wide Fund Eco Planet. Čiže spoločnosť Skyway Capital smeruje k tomu, aby z nás bol celosvetový fond Eco Planet, kde to nezisková organizácia, ktorá sa bude zaoberať jednak investíciami a jednak realizovaním adresných projektov. Chceme byť priamým partnerom holdingu. To znamená, že naše snaženie vedie k tomu, aby sme tento fond vytvorili. Samozrejme, je to trošku za iných podmienok, ako momentálne fungujeme. Aby sme vedeli, aby sme boli schopní celosvetovo jednať, organizovať, robiť rozhovory, prijímať kontakty, prijímať rozhodnutia, pripravovať skrátka takú predprípravu adresných projektov, hoci kde vo svete, nevnímajú Slovensko, Česko, Maďarsko, Európu alebo Južnú Ameriku alebo Áziu. Viete, že tie kontakty sú. Aby sme pripravili kádrov, aby sme pripravili ľudí, manažerov na takúto prácu. A samozrejme, v neposlednom rade, pokiaľ sa bude stavať Európe, tak je otázne a veľmi aktuálna otázka, kde sa postaví závod. Čiže tam budú potrební samozrejme ďalší odborníci, ale z hľadiska prípravy kádrov na túto éru, ktorá bude nasledovať, a verte mi, že obsah a princíp našej práce bude trošku odlišný. Trošku hovorím o vodzovkách, že bude to dosť odlišné. No aby sme vybrali z tých našich lídrov tú esenciu tých ľudí, ktorí budú schopní robiť, čo som teraz urobil, budú schopní robiť túto prácu, tak tí musia prejsť nejakým
školiacím cyklom, nejakým tréningom. A my sa nadejame, že zo pár ľudí z vás, proste, ktorí absolvujú tento tréningový cyklus, tak sa stanú kompetentnými ľuďmi. Aj napríklad v tom, že dobre viete, koľko konferencií sa už robí v rôznych krajinách, ktoré sú zainteresované do práce, do spolupráce s našou spoločnosťou. Samozrejme, títo ľudia potom budú chodiť aj na tieto konferencie, budú reprezentovať spoločnosť Skyway Capital alebo ten fond, ktorý sa ide zakladať. Už je to samozrejme v procese. No, na to tí ľudia musia byť podkutí, musia mať správne manažerské zručnosti, musia absolvovať tieto školenia, tréningy. Samozrejme, nie len to. My pripravujeme, a keď sme mali poradu regionálnych kurátorov, tak sa tiež hovorilo o tom, alebo pani Irina hovorila o tom, že sa pripravuje taký systém duplikácie, duplikovateľný systém, kde krok po kroku bude vysvetlené, čo je potrebné robiť, ako je potrebné pracovať v štruktúrach, lebo nie každý líder, nie každý vedúci skupiny, nie každý regionálny kurátor, nie každý master, nie každý expert, nie každý top expert vie tieto veci. My vychádzame z toho, aké máme skúsenosti na Slovensku, v Čechách, z toho širšieho hľadiska, takéto vzácne skúsenosti nemá viac menej ani jedna krajina. A po diskusiách a po porovnaní aj obratov, aj výsledkov, v tom, že koľko ľudí sa registruje a koľko ľudí postupuje postupne po tom rebríčku marketingu hore, tak nie sme spokojní s tým stavom. Samozrejme, prvotným cieľom všetkých týchto organizačných vecí, všetkých týchto tréningov, školení, a ktoré ešte budú nasledovať, je, aby sme splnili náš hlavný cieľ, a to 5-krát zvýšiť obrat spoločnosti. Čiže z toho obratu, ktorý máme momentálne, výsledkom tohto nášho snaženia by malo byť po určitom čase 5-násobne vyšší obrat. Čiže k tomuto smeruje všetká naša iniciatíva, všetká naša robota. Keď to budeme robiť spolu, keď sa budeme akceptovať a keď naozaj vycítite teraz tú možnosť takej užšej spolupráce, možnosť sa realizovať v krátkej budúcnosti, tak pevne verím, že tento cieľ dosiahneme. Otriasnúť od toho, kto aké tréningy, školenia v minulosti absolvoval, verte mi, že toto je niečo iné. S týmto fondom, s týmito budúcimi aktivitami to bude úplne odlišné. Takéto aktivity nerobil ešte nikto, čiže za prvé sa nemáme od koho učiť. To je to isté ako s našou kryptoplatformou. Mimochodom, veľmi dobré odozvy nám dnes poslali, keď sme, respektíve nám povedali pán Sergej Sibiriakov a Alek Suchodojev, keď sme mali také krátke stretnutie cez Skype, sa stretli s potenciálnymi investormi alebo zaujemcami z Južnej Ameriky, z Argentíny v Miláne. Takže záujem o tieto veci je. A ďalšia otázka je, ako sa potom my budeme vedieť postaviť k tomu, tej skutočnosti, keď naraz bude záujem o 5 projektov, o 10 projektov, o 50 projektov. Kto to bude všetko organizovať? Kto bude viesť rokovania? Kto bude jednať s týmito potenciálnymi zákazníkmi, záujemcami? Kto nás bude zastupovať na konferenciách, lebo tej práce bude veľmi veľa.
Čiže tieto školenia určite tí, ktorí ste boli v Prahe, v Jurmale, potom v Krasnodare, ktorí sme boli teraz v Bulharsku, vo Varne. Pripravuje sa školenie 21. až 23. júla v Taline, Estónsku, kde názov toho školenia je výnimočný manažment. Čiže na každom školení sa preberie jedna taká sekvencia. Mimochodom, ja som bol tiež prekvapený v tej Varne, kde sa veľmi hovorilo, alebo veľa sa hovorilo o reagovaní na prijímanú informáciu. Veľa sa hovorilo, aj sme trénovali, ako reagovať na určitú situáciu, ktorá sa mala odohrať, na ktorej sme sa dohodli a neodohrala sa v takom plnom rozsahu, ako bola dohoda. Čiže sú to veľmi cenné informácie, veľmi cenné znalosti, ktoré samozrejme, že aj to reagovanie na tú druhú stranu je veľmi dôležité. Lebo ľudia sú rôzni, ľudia sú s rôznymi zámermi. A my vieme, že sa budeme stretávať teraz v blízkej budúcnosti s rôznymi skupinami, s rôznymi záujmami týchto skupín, tak aby človek vedel reagovať, aby vedel interovať, aby intervenovať, aby vedel naozaj rýchlo odpovedať na otázky a reagovať správne. To sú náplňov, to je náplne týchto školení. No a školenie a tréning, ktoré bude v Bratislave 25. 26. augusta, tieto školenia a tréningy, ktoré boli v Prahe, v Jurmale, v Krasnodare, teraz vo Varne, to je taká príprava pre ten výnimočný tréning a pre to výnimočné školenie, ktoré bude v Bratislave, tu u nás na Slovensku, 25. 26. augusta. A na tomto školení v Bratislave sa budú môcť zúčastniť už len tí klienti, tí vedúci skupín, tí lídri, ktorí sa zúčastnili týchto školení. Buď vo Varne, alebo v Taline. Takže naozaj si naplánujte tak veci. Ja v Taline nebudem môcť byť, nakoľko budem odcestovaný, ale samozrejme viem zabezpečiť všetky náležitosti, ktoré je potrebné. Je tam tiež zapletený 5-hviezdičkový hotel s wellnessom, so saunou a tak ďalej na 3 noci. Čiže vašou úlohou je sa tam prihlásiť cez osobný kabinet. Tá možnosť sa v veľmi krátkom čase objaví. Opäť je obmedzená účasť na 110 účastníkov. A platíte si letenku a platíte si to, čo tam miniete. Hotely máte zaplatené na 3 noci, na 3 dni. Full service. V piatok pred tým školením v Taline sa bude organizovať spoločná prehliadka mesta, starého mesta. Viete, že Talin má tiež dlhú históriu. Je tam veľmi krásna časť toho starého mesta. A v Taline prvýkrát bude možnosť, že ten tréning, školenie sa ukončí skôr, napríklad tú v nedeľu, a 2 hodiny alebo 3 hodiny bude možnosť takej spätnej väzby, pýtania sa aj na iné rôzne otázky, ktoré momentálne sú aktuálne. Toto nám trošku chýbalo v tej Várne, potom sme boli do polnoci do jednej hore a sedeli sme s týmami, so skupinami. My sme mali dlho zasadnutie, dokonca dvakrát raditeľov. Takže v Taline to bude trošku iné, ako som hovoril, piatok prehliadka starého mesta, to organizujú tí lídri, ktorí sú v Estónsku, sobota, nedeľa školenie s tým, že bude tam možnosť dávania si otázok, diskusia po školení. Počítame s tým, že zhruba o 16. hodine po obede sa v nedeľu skončí školenie. A potom 2-3 hodiny bude tá časť, ktorá si myslím vás tiež zaujíma, aby ste dostali odpovede
na vaše otázky. No ešte raz dôrazňujem, v Bratislave už to 25. a 26. augusta sa budú môcť zúčastniť len tí klienti, nakoľko je nás už dosť, samozrejme, ktorí boli buď vo Varne, alebo v Taline, samozrejme aj tam je ešte väčšia výhoda. A v Taline tiež bude zabezpečené tlmočenie do polštiny, do slovenčiny, do angličtiny, myslím, ešte jeden jazyk do nemčiny, do štyroch jazykov. Takže pošlite mi potom tí, ktorí máte záujem, aby sme to vedeli nejak spoločne odkomunikovať. Ja som dnes dostal pozývacie listy pre tých klientov, ktorí mi poslali kópiu pasu, nejaké základné údaje, meno, priezvisko, kde pracujú, v akej spoločnosti. Čiže pre tých deviatich, myslím, ktorí chcú cestovať na ekofestival autom alebo vlakom, tak mám tie pozývacie listy. Dnes, zajtra ich prepošlem a potom si budete môcť vybaviť víza. Čo sa jedná ešte tých školení, respektíve konferencií, ja som už zdôrazňoval, respektíve sme sa vo Varne dohodli, že 13. júla, to znamená piatok 13. júla, bude stretnutie lídrov v Brne, v hoteli Continental. No a 14. júla bude konferencia so začiatkom o 13. hodine. Po obede tiež, samozrejme, v tom istom hoteli, hotel Continental Brno. Už sme sa ten hotel zvykli, našťastie majú voľný termín, takže miesta sú samozrejme objednané, alebo hotel je objednaný. Prislúbil účasť pán Sergej Sibiriakov. Myslím si, že to bude veľmi zaujímavá konferencia aj z toho hľadu, že my už budeme po rokovaní s pánom Junickým. Budúci týždeň pripravujeme veľmi vážne rokovanie s holdingom, kde by sa mali vytýčiť niektoré úlohy, kde by sa mal vytýčiť smer ďalšej spolupráce a tak ďalej, kde by sa mali vyjasniť otázky ohľadne zodpovednosti za adresné projekty. Ja som hovoril, že spoločnosť Skyway Capital bude mať veľmi veľké, čakajú nás veľmi veľké úlohy. Pevne verím, že dostaneme aj príslušné právomoci ohľadne adresných projektov, či už manažovanie adresných projektov. Príprava kádrov začala, ako viete. Samozrejme, tých vecí, ktoré bude potrebné zabezpečiť, je oveľa, oveľa viac a my sa na to musíme spoločne pripraviť. Jedna dôležitá informácia, ktorá sa týka ekofestivalu. Dostali sme nejaký počet stupeniek, takých exkluzívnych stupeniek na ekofestival. Tieto stupenky budú opravňovať tých klientov, ktorí ich budú mať, aby sa mohli previesť buď na Unibase, na Unibajku. Na tejto stupenke, na každej stupenke bude presne napísané, kde sa ten prevoz uskutoční, s ktorým systémom a zhruba o koľká tej hodine. Tých stupeniek nie je veľa. My sme rozmýšľali, ako odmeniť tých ľudí, ktorí sú naozaj aktívni, ktorí nemali ešte tú možnosť sa previesť na Unibajku alebo na Unibuse. Nazvali sme takú gordosť po rusky, Skyway, že taká hrdosť alebo pýcha spoločnosti Skyway, alebo nechcem povedať, že hrdina, ale proste, že človek bude mať, ja neviem, náramok na sebe a každý bude vidieť, že má právo práve on sa previesť ten určitý čas na Unibajku alebo na Unibuse. Ako nám slúbili z holdingu, budú tam tri možnosti.
prevozu na týchto dopravných systémoch. Samozrejme, dáme možnosť previesť sa aj napríklad, keď tam budú klienti s deťmi, alebo tam určite budú niektorí ľudia, ktorí sú postihnutí na vozíku a tak ďalej. Čiže všetkým týmto dáme možnosť, aby si vyskúšali ten pôžitok, ten zážitok previesť sa. Z tohto dôvodu by som veľmi ocenil, lebo tie stupenky sa budú prideľovať tam priamo na mieste. A budú sa prideľovať potom ako regionálny kurátor toho, ktorého štáta, alebo toho, ktorého kraja, toho, ktorého mesta dá zoznam ľudí, ktorí sú vybratí, tak by som povedal, a budú mať možnosť dostať tieto stupenky a previesť sa na týchto dopravných systémoch. Čiže ocenil by som, keby ste mi vedúci skupín, lídri, experti, top experti poslali vašu skupinku, počet ľudí, ktorí sa rozhodli zúčastniť ekofestivalu, aby sme potom respektíve mi dali návrh, kto by mal z vašich skupín dostať tieto výnimočné vstupenky. A potom podľa toho sa zostaví jednotný zoznam, napríklad pre Slovensku, pre Českú republiku. Neviem ešte, koľko lístkov nám prisúdia. Lístky sa budú prideľovať na základe objemov produkcie. Taká bola dohoda. Ale viete, že máme nejakých 84 kurátorov. Samozrejme, nie všade sú rovnaké objemy obratov, ale keď len počítame, že lebo tých lístkov bude 700 pre Skyway Capital, tak keď počítame, že je 84 kurátorov a keď bereme takú strednú hodnotu 10 lístkov na kurátora, samozrejme, niekto dostane 3, niekto 5, niekto 12, niekto 15, tak tých lístkov alebo tých stupeniek nebude veľa. Čiže poprosím vás, pošlite mi vaše návrhy, kto by mal dostať tie stupenky a potom vyberieme z nich tých účastníkov podľa toho, koľko lístkov sa nám ujde. Previesť sa na niektorom tom dopravnom systéme budú môcť klienti, ktorí sa prihlásia najneskôr do 25. júla. Čiže už tí, ktorí sa budú prihlasovať po 25. júli, tú možnosť nebudú mať. Čiže využite ešte teraz tú možnosť sa prihlásiť, využite možnosť zakúpenia vstupenky. Vieme, že ešte 2 dní cena je $30, potom opäť sa zvýši o $5 na 35. Čiže máte možnosť samozrejme aj týmto byť medzi tou extra skupinou, medzi tou hrdou skupinou, ktorá bude mať privilégium sa previesť. Čiže takýmto spôsobom sa chceme odmeniť tým najlepším, tým, ktorí prispeli k budovaniu spoločnosti Skyway. Takže využite túto možnosť a pošlite mi, tí vedúci skupín, tie mená, ktoré si myslíte, že by tí ľudia mali dostať tie vstupenky. Čo sa týka momentálnej situácie projektov, respektíve našej kryptoplatformy, spomínal som, že pán Sergej a Alex včera cestovali do Milána. Dneska mali rokovanie s záujemcami z Južnej Ameriky. Podľa informácií prijali veľmi pozitívne tie informácie, ktoré boli k ním predložené. Predvečerom sa obaja, Sergej Alex, presúvajú do toho kantónu San Bernardín, kde má byť finálny dohovor
o adresnom projekte. Viete, že ten projekt má byť digitalizovaný cez našu kryptoplatformu a podľa posledných informácií demonstratívne tá zmluva sa má podpísať práve na Ekofeste pred, by som povedal, tak televíznymi obrazovkami, nakoľko celá tá udalosť tú sobotu 4. augusta z Ekofestivalu sa bude vysielať cez internet, čiže bude sa každý záujemca môcť aj priamo pripojiť a bude mať prehľad o tom, čo sa deje v Ekotechnoparku počas celého dňa. Ešte teraz zistíme možnosť, že komentovanie by bolo samozrejme v ruštine, ale aj v angličtine. Čiže aj inohovoriaci klienti, napríklad z Európy, zo sveta, budú vedieť, čo vlastne ten ekofestival znamená. A pevne verím, že bude tá možnosť, že aj v priamom prenose sa odprezentuje alebo odvysiela príhovor pána Junického, lebo viete, že momentálne ako čo sa týka holdingu, informácie o projektoch sa nepodávajú. Nechcem povedať, že embargo, ale rozhodnutie na holdingu padlo, že informovať o jednotlivých projektoch sa bude až vtedy, keď už na tej zmluve bude podpis obidvoch strán. Čiže ak sú požiadavky od nás alebo od vás smerom k nám, že je málo informácií ohľadne projektov, prosím, nie je to naše rozhodnutie. Nám tiež nie je dvakrát príjemné, že občas niečo započujeme, že nám pán Junický niečo povie počas tých stretnutí, ktoré robíme cez Skype viac menej pravidelne každý týždeň a nemôžeme o tých veciach hovoriť. Berte to ako poistka, ako poučenie z minulosti a preto je troška zbytočné momentálne sa pýtať, ako to vyzerá s projektom Indy, ako to vyzerá v Indonézii, čo je za Austráliou, ako sa vyvíjajú veci vo Vietname. My môžeme hovoriť len to, čo sa udeje v rámci prípravy niektorých projektov alebo v rámci prípravy jednaní Skyway Capital. Vieme jednu vec, že pokiaľ budeme mať všetky tie kompetencie, ktoré chceme, aby boli prisúdené Skyway Capitalu ohľadne adresných projektov, vieme, že máme pripravených niekoľko projektov, ktoré v relatívne krátkej dobe by sa mohli začať realizovať. To sú projekty vo Vietname, hovoril som tu Indonéziu, hovoril som Južnú Ameriku. Pripravujeme teraz opäť návštevu jednej krajiny, napríklad Chile v Južnej Amerike. Vieme, že veľmi seriózny záujem o našu technológiu prejavili v Uruguaji. Hovoril som, že dnes sa diskutovalo so záujemcami z Argentíny. Čiže to sú veci a dokonca z afrických krajín. Ja som dneska dostal mail, lebo včera som sa mal tiež zúčastniť jedného rokovania s jednou zástupcami jednej africkej krajiny, bohatej africkej krajiny rozlohou ako Európa, kde naozaj sú veľké problémy v doprave, kde presunuli hlavné mesto z jedného miesta na druhé, ktoré je vzdialené vyše 400 kilometrov a niekedy sa cestuje z toho bývalého hlavného mesta do nového hlavného mesta 2 dni. Čiže oni keď uvideli tú technológiu, tak povedali, že iná možnosť u nich ani nie je. Len začať s budovaním technológie spoločnosti Skyway ich krajine. Čiže vieme, že záujem o tú technológiu je. Takisto ako vy, takisto aj my čakáme, čo odznie na Ekofestivale. My sa ešte chceme pred Ekofestivalom osobne stretnúť s pánom Junickým a s predstaviteľmi holdingu v Minsku, nakoľko to považujeme za veľmi dôležité. Ani my nemáme informácie teraz priame, aká je situácia u arabských partnerov.
Vieme, že arabskí partneri aj momentálne sú v Minsku, že sa rokuje, takže ak budú niektoré informácie uvoľnené, tak my le radi to sprostredkujeme. Ani nám nie je ľahko proste hľadať iné možnosti, iný tok informácií, keď ani technici nie sú nejaký informovaní. Je to priamej kompetencii pána Junického, čiže to, čo vieme, to vám za každým aj povieme. My sa momentálne z KV Kapitály musíme sústrediť na niekoľko vecí. Tá prvá vec je dokončiť založenie tohto fondu Ecoplanet. To bude celosvetový fond. V rámci tohto fondu bude samozrejme investičný fond. Musíme sa pripraviť na organizovanie všetkých aktivít, prípravných aktivít okolo adresných projektov. To holding robiť v žiadnom prípade nebude. Musíme sa sústrediť na to, aby sme efektívne spustili našu kryptoplatformu, cez ktorú sa bude robiť väčšina projektov. Musíme sa sústrediť na to, aby sme tých intenciách, o ktorých som hovoril, aby sme sa vedeli dohodnúť s holdingom, jednak o kompetenciách, jednak o systéme fungovania, jednak o systéme spolupráci. A toto sú veľmi vážne veci, ktoré sa týkajú bytostne každého nás, každého z vás. Takže tých úloh je veľmi veľa. My v budúcom týždni pripravíme a predstavíme princípy spoločnosti Skyway Capital. Tých princípov je 30. V tých princípoch sú popísané všetky veci, ktoré budeme navonok demonstrovať. Budú tam popísané, keď náhodou vzniknú nejaké konflikty, vznikne nejaká situácia, ktorá nie je bežná, ako tieto situácie riešiť. A budeme 100% žiadať od každého, samozrejme v prvom rade od seba, dodržiavanie týchto 30 princípov. Nepôjdeme absolútne za hranicu, lebo naozaj nás čaká 100% angažovanosť, tak tú angažovanosť budeme požadovať aj od našich klientov, od našich spolupracovníkov, od tých ľudí, od tých lídrov, od tých manažérov, ktorí sa rozhodnú niesť kus zodpovednosť za tú prácu, ktorú robíme. Súčasne bude predstavených 5 pravidiel. Samozrejme, v rámci založenia tohto fondu tieto princípy už budú fungovať, pravidlá budú fungovať a spolupráca bude s tými ľuďmi, ktorí sa absolútne, ale absolútne budú riadiť týmito našimi princípami, 30 a týmito našimi piatimi pravidlami. Tam kompromis nebude žiadny. Čiže z tohto hľadiska je potrebné zjednotiť sa, je potrebné, aby sme mali jednotné prezentácie, je potrebné, aby tie informácie, ktoré sú, prezentovali jednotne a aby sa robil jednotný školiací tréningový systém. Možno niektorí ste už zabudli, v akej situácii sme boli, keď sme začínali spoluprácu so spoločnosťou Skyway Capital, kde naozaj bolo treba aj tú retoriku sa naučiť, bolo treba pripraviť systém webinárov, bolo treba pripraviť systém verejných prezentácií, bolo potrebné preškoliť spustu ľudí. Toto isté musia urobiť ostatné časti Európy, aby ten systém bol jednotný, aby tie informácie išli jednotne. Informácií je len toľko, koľko uvolní holding z hľadiska, to som už hovoril, adresných projektov. My vieme presne, čo máme robiť v rámci Skyway Capitalu. Tie informácie
podáváme ďalej, ale samozrejme, tak ako som hovoril, veškeré konkrétne informácie o konkrétnych adresných projektoch momentálne nie sú k dispozícii ani nám. Čo týka ešte situácie k tej kryptoplatforme, hovoril som, že dneska bolo stretnutie v Miláne, zajtra je stretnutie s predstaviteľmi kantonu vo Švajčiarsku, no a potom pán Sergej Alexej cestuje na stretnutie s našimi právnikmi, kde sa už konkrétne sformuluje okolo tej právnickej stránky, čo sa týka kryptoplatformy. My budúci týždeň, utorok, máme kvôli týmto veciam sedenie. No a zatiaľ to vyzerá tak, že v stredu alebo vo štvrtok stretnutie cez Skype s vedením holdingu, konkrétne s pánom Junickým, kde sa budeme dohadovať konkrétne aj o tom balíku Combo, ktoré bolo predstavené, aj o osobnom stretnutí s pánom Junickým ešte pred Ekofestivalom, kde, ako som už spomínal, je potrebné naozaj prediskutovať mnoho, mnoho vecí. Pozerám sa do papierov, čo ešte mám tu prichystané. To, čo, o čom môžem hovoriť. Nezabudnite na tú konferenciu, stretnutie lídrov toho 13. júla, respektíve 14. júla, konferencia v Brne. Urobte si plán na tieto 2 mesiace. Nezabudnite na to, že pokiaľ sa budete chcieť zúčastniť v Bratislave tej konferencie a tréningu, že budete, buď ste boli vo Varne, alebo sa zúčastníte toho školenia v Taline. Samozrejme, my sme sa pýtali pána Junického, čo ešte môžem očakávať na Ekofeste. Opäť nám povedal, že bude tam niekoľko prekvapení. Ja som už o tom drone hovoril. Hovoril som o tom, že tam bude vybudovaná štvrtá trať, myslím nejakých 200 metrov už digitalizovanej dopravy, z digitalizovaného dopravného systému, kde budeme vidieť transformáciu alebo transport tých dát cez blockchain. Ak ste čítali posledné správy, tak ste sa mohli dočítať, že ten nákladný dopravný systém, ten pásový nákladný dopravný systém je komplet hotový, čiže ten sa bude tiež predvádzať. Hovoril som v minulosti tiež o tom, že 5. bude konferencia po ekofestivale v hoteli Pekín v Minsku, kde bude okolo 300 až 350 miest, čiže keď vidíte tá možnosť osobných kabinetov, je potrebné sa čím skorej prihlásiť. Budú tam samozrejme aj odmeny. Viete, že v Lani po Ekofeste na konferencii sa tiež oceňovalo, boli tam tie kryštálové unibajky alebo unibusy. Bude sa v tom pokračovať. Samozrejme 10 klientov, 10 spolupracovníkov aj tento rok dostane tento kryštálový unibus. Takže aj tam je na čo sa tešiť. Samozrejme budú, pevne veríme, že po tom, čo pán Junický vystúpi na Ekofestivale, že bude čulá diskusia aj na tomto podujatí v nedeľu. Po konferencii bude také posedenie, budete dopredu informovaní, taký banket, by som povedal, čo sme organizovali aj v Lani. Budete mať možnosť samozrejme niektorí sa zúčastniť. Čiže pozerám svoje poznámky.
Momentálne nemám tu viac vecí napísaných, tak môžeme využiť ešte ten čas, pokiaľ máte nejaké otázky, ktoré by som vedel zodpovedať. Je potrebné do chatu napísať. Chvíľočku počkáme. Aby som tu chvíľu ešte snáď využil na jednu vec, že veľmi rýchlo sa menia veci a veľakrát je neľahko sa prispôsobovať tej situácii, ktorá je. Ja keď si porovnám tento týždeň, tak hádam nebol deň, keď sme spolu nekomunikovali ako vedenie spoločnosti Skyway Capital, bolo treba potrebné reagovať na niektoré veci. A myslím si, že do ekofestivalu to bude na jednodennom poriadku, že bude treba organizačne sa dohodnúť, bude potrebné prebrať spustu vecí. Je to vlastne na našom pleci, aby som povedal, aby všetko bolo dobré. Samozrejme, že holding zabezpečí gro tých vecí, ktoré je potrebné na tento ekofestival. A opäť máme nemalý podiel alebo nemalé úlohy aj na Inotrans, kde už sa veľmi aktívne pracuje. Už som počul, že máme zajednaný hotel v Berlíne a nakoľko po Inotranse ten nasledujúci deň 23. septembra organizujeme konferenciu. Koľko ľudí môžem navrhnúť? No, navrhnite, ja teraz vôbec neviem odpoveď na túto otázku. Je potrebné navrhnúť zo pár ľudí z každej štruktúry. Neviem totiž to, koľko lístkov sa nám ujde. Samozrejme, že je potrebné čím skôr navrhnúť, to je najlepšie, ale v každom prípade ja budem musieť rozdať zoznam okolo toho 25. 26. A tí účastníci alebo tí ľudia, tí klienti, ktorí budú navrhnutí a ktorí sa odsúhlasia, tam na mieste dostanú tie lístky. Každý klient bude musieť vstúpiť do fondu, ako sa to bude riešiť, ak niekto nebude chcieť vstúpiť. Nič spoločné ten fond nebude mať s prestupom. Pokračujeme v tej práci, akú sme začali. To nebude proste nutné nejaké preregistrovanie alebo takéto veci. Skrátka, ten fond sa zakladá aj kvôli tomu, aby sme nemuseli využívať služby rôznych agentov do budúcna, cez ktorých môžeme realizovať investície. Je to veľmi jednoduché, aby sme tieto veci vedeli zabezpečiť my sami, aby sme boli priamým partnerom holdingu. Takže nejaké preregistrovanie alebo takéto veci sa diať nebudú. Kedy budú dostupné vstupenky na konferenciu 5.8.2018? 5.8.2018, čiže 5. augusta. Aká konferencia má byť 5. augusta? Pán Blažo, napíšte mi, o čo sa presne jedná toho 5. augusta. Ja som hovoril 5. a 12. júla to doškolovanie a tréning pre tých ľudí, ktorí boli vo Varne, alebo tí, ktorí boli pripojení cez internet. Potom som hovoril 13. a 14. júl, 14. konferencia, 13. stretnutie lídrov
A potom som hovoril 25. a 26. augusta tréning a školenie. Odpoveď na otázku, koľko ľudí môžem navrhnúť. No, každý si môžete navrhnúť zo pár ľudí, ktorých máte v sieti. Ja momentálne neviem, koľko lístkov nám pripadne. A som hovoril, že máme v dispozícii 700 lístkov, máme 84 regionálnych kurátorov. Samozrejme, niekde sú kurátori, v Moskve ich je viacero, v iných veľkomestách nad milión obyvateľov tiež je viacero. Neviem, koľko nám pripadne. To, čo sme sa dohodli, uvidíme, aký počet nám vyjde ohľadne obratov. Ale keď beriem priemer, že len každému kurátorovi by sa dalo po 10 lístkov, čiže už to je viac ako 700, ale samozrejme niekto dostane jeden lístok, niekto 3, niekto 5 za tú oblasť, niekto 10, niekto 15. Ale nemyslím si, že bude v dispozícii viac ako 15, maximálne 20 lístkov, treba až na Slovensku a toľko isto pre Českú republiku. Takže navrhnúť môžete, potom sa urobí z tých navrhnutých ľudí výber. Ten fond bude spracovávať naše opcie na budúce. Fond nebude spracovávať opcie na naše akcie. Tam nedojde k žiadnemu spracovávaniu opcií na akcie. Holding tým pádom, keď sa uzatvorí tých 15 etáp, čiže sa de facto a de jure ukončí v tomto prípade crowd financing alebo crowd funding a budú sa budovať adresné projekty a keď pán Junický usúdi, že je čas urobiť IPO na burzu, čiže Initial Public Offering, tak sa pôjde na burzu a naše opcie sa stanú obchodovateľnými akciami Skyway. To je všetko. Kedy budú dostupné vstupenky na konferenciu? Ja 5.8. Ja, sorry. Veľmi, veľmi rýchlo budú už v osobných kabinetoch. My sme práve dneska tiež hovorili, že technici zabezpečia. Čiže sledujte osobný kabinet. Ja sa ospravedlňujem, samozrejme, 5.8. konferencia v Minsku, hotel Pekín. Každý deň sledujte osobný kabinet a možnosť prihlásiť sa na konferenciu tam bude. Hotel Pekín, áno. Pán myslí konferencii v Minsku, áno, už som si to vyjasnil. Je možné, že sa začne výstavba Skyway napríklad vo Švajčiarsku už tento rok? Áno, je to reálne možné. Prečo? Viete, takto by som to diplomaticky povedal. Sú rôzne záujmy. Sú rôzne skupiny. Finančné, ekonomické, proste záujmové, myslím, v našom prípade. Pre nás je švajčiarsky projekt životne dôležitý z dvoch dôvodov, z dvoch hlavných dôvodov, okrem iného. Ten prvý dôvod je, že to bude projekt, ktorý bude budovaný v Európe. A z tohto hľadiska Švajčiarsko ohľadne legislatívy je najlepšie pripravené. Tento projekt sa bude budovať na súkromnom pozemku, čiže tí majitelia a činitelia toho regiónu, toho kantónu, urobia všetko preto, aby tá legislatíva, tie potrebné povolenia a tak ďalej, aby sa čím skorej vybavili. Bude nám ľahšie jednať tu
s politikmi, s úradmi, nakoľko budeme môcť ukázať, že pozrite sa, vo Švajčiarsku sa to už buduje a nie je o čom tu rozmýšľať. Zde tiež dneska na ministre sa zoberli situáciu dopravnú v Bratislave, no katastrofa. Za ďalšie, ťažko je dostať týchto politikov, úradníkov do Minska. To mám osobnú skúsenosť s viacerým. Ja som pozýval župana, pozýval som jedného ministra, pozýval som niekoľkých vedúcich odborov dopravy na ministerstvo a tak ďalej, a tak ďalej. Je ťažko. Proste neveria tomu, že niečo v Minsku, niečo takéto môže existovať. A v neposlednom rade, čo je pre nás veľmi dôležité, že na tomto projekte budeme môcť odskúšať tú tokenizáciu, tú kryptoplatformu. A vychytať všetky tie muchy, aj keď podľa ubezpečenia Alexa Sergeja systém funguje, beta verzia je hotová. A potrebujeme veľmi rýchlo. My nepotrebujeme teraz stavať 500-kilometrovú niekde trasu. Potrebujeme veľmi rýchlo postaviť 2-kilometrovú trasu tu v Európe, ktorá sa veľmi rýchlo certifikuje, alebo aspoň sa vyhlási zhoda. Nie sme si ešte istí, či bude treba urobiť celý ten certifikačný proces, alebo len vyhlásenie o zhode, nakoľko technológia je certifikovaná v Bielorusku. A to bude voda na náš mlyn, aby sme v veľmi krátkom čase mohli poukázať na to, však keď chcete vidieť fungujúcu technológiu, tak dokonca aj autom sa môžeme previesť na švajčiarsko-talianske hranice, tam to funguje. Čiže bude to veľmi také dôležité memento pre nás tu v Európe. No a my sa jednoducho budeme musieť mimo iného sústrediť na Európu, lebo ako už začína tá propagácia pomaličky cez internet, tak naozaj sa nám hlásia regióny, kde tie dopravné problémy sú a nie je na to riešenie. Ja osobne myslím, že potrebujeme tiež nejaké obdobie, aby v Bratislave sa o to vážnejšie začali politici a predstavitelia mesta zaujímať, lebo tých alternatív nie je. Veď my musíme vedieť to, akú kompetenciu, aké právomoci z hľadiska adresných projektov budeme mať ako spoločnosť. To je jedno, či Skyway Capital alebo fond celosvetový. Čiže to sú dôležité veci a preto nás interesuje práve to Švajčiarsko. Preto musíme urobiť všetko preto, aby ten projekt čím skorej sa začal realizovať. Ja odhadujem, pokiaľ technici dokončia projektovú dokumentáciu, pokiaľ Pajnický povie, že áno, dokonec koncov od neho to závisí, tak tento rok nielen ten švajčiarsky projekt by sa mohol začať budovať reálne, ale aj ďalšie projekty, ktoré sú už v takom štádiu rozpracovateľnosti, že chýba naozaj veľmi málo, aby to mohlo ísť všetko do praxe. Takže myslím si, že som odpovedal na túto otázku. My budeme tlačiť na to, aby tie projekty, ktoré sú už, nechcem povedať, že dohodnuté, ale oddiskutované a je u tých skupín, ktoré majú eminentný záujem o spoluprácu, aby čím skorej došlo k podpisu, aby sa čím skorej začalo pracovať na projektovej dokumentácii. Samozrejme, že momentálne Pajnický sa zameriava na ten arabský svet. Je to jeho rozhodnutie. My to samozrejme akceptujeme. Uvidíme, aké vyhlásenie dá. Uvidíme, ako bude naše spoločné posedenie. To, čo budeme môcť komentovať, to, aké informácie budeme môcť tohto vzájomného stretnutia dať, to určite dáme von
ale samozrejme len v takom pomere alebo v takom množstve, ako nám to bude dovolené doslova a do písmena. Čiže nie preto tie informácie teraz nejako od holdingu nejdú k vám kvôli tomu, že my ich zadržiavame, ale ani my ich nemáme. Takže takáto je momentálne holá situácia. Určite urobíme všetko preto, aby tá informovanosť sa zvýšila, aby ste mali predom informácie, kedy presne začneme realizovať ten kombo balík. Presne budete vedieť, kedy a ako začneme s niektorým projektom už konkrétne pracovať, realizačná fáza a tak ďalej. Ja sa tiež snažím, mám plno stretnutí v poslednom čase, nielen tu na Slovensku, ale aj v zahraničí. Viem, že ma čaká niekoľko služobných ciest, kde tiež už veľmi urgujú. Niektorí partneri sú už v takej pozícii, že už včera bolo neskoro, aby sme začali niečo robiť s tou situáciou, aká u nich je. Ja pevne verím, že ak sa objavia prvé lastovičky, že ten prístup našich politikov a našich zodpovedných činiteľov sa zmení, lebo naozaj, keď či tu na Slovensku alebo v Čechách nezačnem niečo robiť s tou dopravnou situáciou za 5 rokov, ja si nechcem predstaviť ten bordel, tú katastrofu, ktorá tu nastane či v Bratislave, či aj v menších mestách na Slovensku. Čiže zatiaľ toľko to. Ja vám, pokiaľ není viacero otázok, ja vám ďakujem, že ste sa prihlásili. Vidíme sa najskôr opäť budúci týždeň vo štvrtok o 20.00. Nezabudnite na tú konferenciu 14. júla, 13. júla, piatok stretnutie lídrov. Ako náhle budú informácie zo stretnutia alebo z porady vedenia spoločnosti Skyway Capital, píšem mail, podávam informácie ďalej. Pokiaľ budeme môcť uverejniť dohody alebo proste informácie z osobného stretnutia s pánom Junickým, s vedením holdingu, samozrejme tiež veľmi radi sprostredkujeme. Čiže dnešný technický webinár končí. Ďakujem vám za vašu účasť. Prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera a všetko dobré, príjemnú dobrú noc.